Ak má byť apríl bláznivý, nesmú v ňom chýbať komédie s kráľom komikov. Áno, ale peníze sa nevyplácej. Nie, nie. Jo, radšej príď sám. Jo, my vás stejne vyhodíme, áno. To byl přeci šéf? Šéf, ne šéf, tady nedostane nikde ani grejcár. Zlatá klasika s Vlastom Burianom. Já vám pokážu, jak se to dělá. A teď to máte srovnaný. Lelíček v službách Sherlocka Holmesa. V nedeľu popoludní na Jednotke.